No, mám novú priateľku. To Marika odvedla. Nechcel som ti to hovoriť, ale Marika je tvoja sestra. Nesmieš. O rok na to. Mám novú priateľku. Jošku, z vedľajšej ulice. Vieš, toto je druhý problém. Nechcel som ti to hovoriť, ale je to tvoja sestra. A prišla za mnou a hovorí, mami, mám stále naozaj že vážny problém, lebo neviem si nájsť babi, lebo otec hovorí, že sú to moje sestry. Nic si z toho nerob. On nie je tvoj otec. Okay. Hľadal som tam istú pointu a našiel som ju až teraz. Vtipy sú najkrajšie v poslednej vete. Nie, nie, nie. Vtip je lepší vždy, keď sa vysvetlí. Ako hovorí sa majster Peter neskôr večer. A najlepšie, keď ho pokazíš a trikrát ho začína. Hey, lebo ja, nie, nie, pardon, pardon, pardon. Milujem ľudí, čo začnú akože smiať vopred. A on sa smeje a ty, že hej, že on to nevie dopovedať, tak je vtipný.